tomto videu by som vám chcel ukázať, ako si v ChatGPT viete ľahko vygenerovať grafy pre svoj článok alebo pre svoj nejaký obsah. Viete to spraviť tak, že si v chate spravíte priamo research a viete si to vygenerovať v Canvase Python kód, viete si ho editovať a viete ho priamo spustiť a vygenerovať si z toho obrázky. Tak poďme sa pozrieť ako na to. Čiže v chat GPT 4o si spravím svoj research na tému konverznosti biznisovej websajty. Promptujem to v angličtine, lebo zdá sa mi, že mi to dáva lepšie výsledky ako v slovenčine. Kľudne mi nechajte v komentári tipy, ako s tým pracovať v slovenčine, že či vám to funguje lepšie v angličtine, alebo či ste OK v slovenčine. Takže idem dávať môj prompt. Dobre, takže daj mi top 5 faktorov, ktoré ovplyvňujú konverzie na marketingových websajtách servisne orientovaných firiem. Ešte si tu double checknem z Grammarly a poopravujem si gramatiku. Idem na to. Dobre, čiže na user experience, well-designed, intuitive, websites, OK. Website speed and performance, to je jasné. Cloudflare link, content quality relevance, clear call to actions, sedelo, trust signals and social proof. Dobre, OK. Čiže tu si môžete pripraviť svoj obsah, svoj research a po kliku na Tools, Canvas, zadám aby vygeneroval 5 grafov. Čo sa teraz deje, že v Canvase mi píše Python kód, ktorý si viem editovať a spracúváva dáta, ktoré som si pripravil tuto v researchi. Dobre, čiže budeme tu mať 5 grafov, conversion rate improvements, web speed, personalization, social proof. Dobre, OK. Spustíme to. OK, a vygeneroval nám tu k tomu grafy. Key factors on conversion rates, website speed, conversion rates versus website speed, že ako nám klesajú konverzie s každou sekundou, personalizácia, trust signály a breakdown faktorov, ktoré mi ovplyvňujú conversion rates. Tohto tu vyšlo, že website speed, čo je kontroverzné, ale OK. Dobre, a tieto grafy v podstate viete používať v svojom obsahu a v prípade potreby si ich tu viete editovať. Dajte mi do komentáru tipy alebo otázky, ako s tým pracujete, čo vám funguje, čo vám nefunguje.